Muž odíde na služobnú cestu a manželka sa rozhodne, že si dá doma namontovať roll door skriňu. Zavolá opravára, aby jej ju prišiel namontovať. Opravár príde a namontuje ju, všetko funguje tak, ako má, ale večer mu zavolá žena späť, lebo keď prešla električka, tak sa zatriasla stena a skriňa spadla. Opravár príde a opraví skriňu, všetko znova funguje tak, ako má, ale večer mu zavolá žena opäť, že keď prešla električka, tak sa zatriasla stena a skriňa spadla. Opravár príde, skriňu opraví a rozhodne sa, že sa skrie do skrine a počká, dokiaľ neprejde električka, aby zistil, kde je problém. V tej chvíli, ako sa skrie do skrine, tak príde domov manžel, otvorí novú skriňu a tam opravár hovorí: viete čo, radšej mi rovno prijebte teraz, lebo keď vám poviem, že tu čakám na električku, tak mi asi neuveríte. Manželská hádka. Pamätáš sa, ako si mi hovoril, že ma budeš nosiť na rukách? A pamätáš sa, aká si bola štíhla?